Takže čaute, dneska pôjdeme hrať Brawl Stars a dneska sa pokúsime dať prestíž. Ešte neviem, či to dáme, ale uvidíme, budeme dúfať, budeme držať palce. A prestíž sa budeme snažiť dať. Takže let's go. Na prvú hru sme tu mali rovno Game Wrap a berem, ako musím brať kita, tak ináč by som nedal tu prestíž, takže bereme tu kita a ideme loadnúť tu meč. Dobre, sme v meč a let's go. Smartphones, stupid people. Išli sme a brate ďalej. Tuto sme už to mali skoro vyhraté, takže tuto sme to dohrali. Zlý emote, ste nevideli. A tu je naša druhá mač a naša bude hot zone. A dobre, hot zone. Nemá nad hot zone, kto by mal viac hot zone a obyčajne ideme s kitom. Dobre, ideme pozrieť tu meč. Začali vyhrávať. Tuto sme to začali vyhrávať a máme to vyhraté. GG's. Náš nasledujúci game mode je heist a toto máme ľahko vyhraté po nevydržaných atakoch, čo som ja tam spawnul super a hyper. A toto bola pekná výhra. A náš game mode je Brawl Ball a náš kamarát, čo sa k nám pripojil, dajte mu subscribe na jeho YouTube, tak dal gól jak profesionál. Tu sa dáme ďalší gól. Literajla to všetko zachráni a tuto ďalšia výhra. Neviem prečo striedam game mody, ale jojo, je to bad. Náš game mode je znova Brawl Ball a my ideme toto. Dáme go, náš random dal gól, len zlé správy. Vyhrali sme to vďaka času. Už som si myslel, že prehráme, lebo oni nám skoro dali gól, ale nie, vyhrali sme to. Potom som šiel zahrať showdown solo a skončilo to, že som na 3. mieste skončil a moje nervy už to neprežívali vo veko, takže jo, začínali sme byť blízko. Potom bola ďalšia meč a skončilo to takto, že ma zabil gas. A skončil som na 4. mieste, takže už ma bolila hlava, jakých nervov som musel držať. Ale boli sme blízko ku goldu. Potom som naskočil na drahocený ďalší showdown, ale bohužiaľ skončilo to takto. Bohužiaľ takto skončilo, bol som 7. a ja som to rečkvitol. Tak som šiel Brawl Ball. A takto sme dali gól. No, oni dali gól. Nie ja, nebojte sa. A tuto máte zvyšok tej meč, pretože už mi dochádza materiál na video, takže môžete si pozrieť, ako sme to dohrali. Let's get physical. Finally, some rest. Oh, did I smell tuna? Smartphones,
stupid people. Friends forever! Is this ever fun? Can I smell tuna? Smartphones, stupid people. Friends forever! Smartphones, stupid people. My excellent Dobrá práca. No, Wow. a toto je druhá meč. Ja vás to zase nechám pozerať, lebo fakt ja už nemám. Ja potrebujem 10 minútové video a ja už proste nemám toľko toho materiálu. Mal som polhodinové video, no tak si to proste pozrite a chillujte proste od mojich komentárov. Škoda. Claws are out. Free. Is this ever fun? Wow. No. Smartphones. Get over it. You aren't kidding around, are you? Feline frenzy. Gonna start running out of lives. Thrilled to be here. Has it really come to this? You aren't kidding around, are you? Ah, finally some rest. Oh, did I something? Crying cat. Smartphones, stupid. Now start running out of lives. Where did that small red dot go? Ah, finally some rest. Tak a sme u konci nášho videa. Ešte vám ukážem, ako som hitnul Prestige. Už som povedal, že už sa mi to nechce, tak som to urobil proste na druhý deň, keď sa mi už nechcelo natáčať. Tuto máte video. Friends forever!